Prosím ešte. Áno, musíme zresetovať čas im jednu. Poďme na to. Poďme na to. Hovoril, že dievčatá z All Stars sú sáčka, si to len tak nenechajú. Presne som to vravel, aj keď čakal som predsa len niečo viacej, ale videli sme tam trošičku zaváhanie, že Soničke ten košik nesadol na tým, ako zvykne. Rolný lapas! Trošičku skroničke priťala tej našim... Malý kesov! Rolný lapas! Popáke, ale to nevadí. Malý kesov! Vysadný čas ožený 16.80, čiže no, prekonali Bčko, sice sa Bčko veľmi snažilo, ale nestačilo im to, takže vysadný čas ožený jednotka 16.80, rýchlejší terč, poprosím niekoho šikovného, kto mi to prepne. Nie, nie, dole, nie, dole. Rýchlejší terč praví 16.61, Babi, napr-